Zdravím vás, takže vlastne na konci vám ukážem výkresy, ktoré už mali ísť do simulácie, ale keďže sme sa ešte dohodli, že niečo prekreslíme, niektoré parametre zmeníme, aby to v podstate vyhovovalo funkčnosti a prevádzke, ukáže simulácia, či to bude tak, či to bude práceschopné a či to pôjde, a ak nebudem prezentovať zase výsledky alebo aj hej, tak samozrejme tiež budem prezentovať výsledky simulácie. No, najprv prezentujem ešte potom nakreslené výkresy, ktoré budú už vlastne finálne a pôjdu do simulácie. Zatiaľ tieto výkresy, ktoré sú ešte, budú sa prekreslovať, ale to by nemalo trvať. Takže asi toľko.